Čaute kemperi, sme opäť v Thermalparku Dunajská Streda a v tomto videu si ukážeme, ako sa dajú objednať raňajky aj pre vás, pre kemperov alebo tých, čo ste v stane. A ešte si na záver ukážeme novú gastrozónu, ktorá vznikla v areáli kúpaliska. Moje kemperské trička, ktoré používam na YouTube kanáli Minco, viete dostať v shope opodlahách.sk v záložke kemperské trička. Priatelia, ja vás pozdravujem a chcem sa vás spýtať, vedeli ste, že v Thermalparku Dunajská Streda, keď ste ubytovaní v kempe alebo v stane, si viete objednať raňajky a večere? Tak teraz sa nachádzame v priestore, kde si tieto raňajky a večere viete vychutnať formou bufetových stolov. Ak chcete krásne raňajky v krásnom prostredí, tak určite si ich neváhajte objednať buď už pri check-ine na recepcii v kempe Thermalpark Dunajská Streda, alebo ak chcete len niektorý deň raňajky, tak treba si ich objednať do 16:00 deň vopred. Pokiaľ ste intolerantní alebo máte problémy s nejakou laktózou, tak treba toto tiež nahlásiť dopredu a oni vám vedia všetko prichystať aj pre vás v podstate. Poďme si prejsť tie stoly. Tuto máme pult s pečivom a s ovocím. Keď prejdeme ďalej, je to tu všetko formou bufetových stolov, to znamená, naložíte si, koľko vám chutí, koľko chcete. Tuto máme voľské oko, práženičku, chleba vo vajíčku, klobásku, páročky, slaninku, fazulku, kopec zeleniny, syriky, masla. Tu sú salami, šunky, nejaký šalatík, ďalšie syry. Toto je taký kutík pre decka. Jak sa toto volá? Cereálie. Tuto máme džusiky, limonády, mlieko. A taktiež si viete urobiť svoju kávičku, ktorú ja som si už urobil a viete si dať na raňajky takúto kávičku. Takže milí kemperi, ešte raz, ak chcete zažiť pohodové raňajky v pohodovom priestore, tak určite odporúčam si ich objednať. Buď na recepcii, alebo tak, ako som hovoril, deň vopred. A teraz sa presunieme do novej gastrozóny, ktorá pribudla v areáli kúpaliska. Tak priatelia, premiestnili sme sa do novej gastrozóny v areáli kúpaliska Thermalpark Dunajská Streda. Tu na tomto mieste pri tobogánoch, kto tu ešte nebol, zo starej gastrozóny, kde boli staré drevené stánky, vyrastla nádherná, ucelená gastrozóna, ktorá pozostáva úplne nových dizajnových, takých nazvem to gastromodulov. A kúkajte na to, čo vymysleli v strede. V strede je fontánka pre deti. Podľa mňa perfektný nápad, ako za toto dávam palec hore. Neviem, kto to vymyslel, ale ja mu už teraz gratulujem, pretože tam sa vám vedia deti hrať. A vy dookola máte rozmiestnené stoly a vy ako rodičia viete sa v kľude najesť. Čiže za mňa úplne perfektná vec. Takže kto si chce vychutnať jedlo a zároveň aj zabaviť decka, tak určite odporúčam túto časť pri tobogánoch novej gastrozóny navštíviť. Ja vám dám do prestrihu ešte detaily tejto gastrozóny a zároveň už teraz popredu sa rozlúčim s vami z tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte mu palec hore. Pokiaľ chcete odoberať môj YouTube kanál, tak budem rád za každý jeden odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, dovidenia.